Voľakedy to zlodeji mali skutočne oveľa ľahšie, pretože stáli len proti policajtom, než ak stoja proti ďalším 200 000 Slovákom, a to vďaka skupine Haka. No a dnes vítame jej zakladateľa, Štefana Farkaša. Dobrý deň a ďakujeme za pozvanie. Ešte jedno malé upozornenie. Skupina Haka to nie je hudobná skupina, ako by si mnohí mysleli, ale je to občianske združenie, ktoré pomáha hľadať najmä ukradnuté vozidla. Prvá otázka je asi taká, ktorú sa ťa pýta úplne že každý. Ako si došiel na ten nápad? Dneska mám 38 rokov a v podstate celý život robím iba bezpečnosť. Keď som sa vrátil zo zahraničia po 12 rokoch bezpečnostnej práce, som v podstate nič iné nevedel. Čiže tu som rozmýšľal na Slovensku, že ako sa uplatniť, ako uplatniť tie skúsenosti, ktoré som v zahraničí nadobudol, a nejak prirodzene padla voľba chytať zlodejov. To je vlastne to, čo sme robili celý život, teda ja. A založil som stránku, pôvodne sa volala Hľada za autokrádeže automobilov. K názvu Haka to šlo až neskôršie, na podnet členov, že by sa ten názov mohol skrátiť. Takže preto Haka. No a postupne sa začali pribalovať ľudia, ktorí majú takisto skúsenosti z bezpečnostnej praxe, ako bývali policajti, tak rôzni iní ďalší, ktoré by som ako špecifikovať nemoc nechcel. No, to sa som aj z tej druhej strany? A akože k nám sa, že či by sa pridali, nie, v žiadnom prípade. My máme maximálne tak nejakú kooperáciu, že nám dávajú nejaké informácie, to áno, hej. Nie, že by nám chceli pomôcť, ale v podstate likvidujú si tak konkurenciu, hej. A vybavujú si medzi sebou účty a podobne, to znamená, keď niekto niekoho oklame, no tak on napráska celú skupinu a my tie informácie pozbierame. Vzhľadom tomu, že sme občianske združenie a nie nejaký vyšetrovací orgán, tak tie informácie samozrejme iba zozbierame a odozdáme kriminálnej polícii. A kriminálna polícia si už rieši podľa zákona ďalej. Čiže nie je to ako v tých akčných filmoch amerických alebo detektívka, že proste tam priškripnete niekoho plot? Nie, v žiadnom prípade. Haka je naozaj, práve preto nebereme, ako bola tá otázka, že z druhej strany, a takýchto ľudí, aby nám nevyprodukovali žiadny problém. Naozaj berem ľudí, ktorí sú morálne čistí, nemajú zápis v registri trestov, to nie je len o zápise, ale aj o odpise, a uprednostňujeme do Haka tým ľudí iba, ktorí majú prax z bezpečnostných zborov. To znamená, že naozaj hlavne bývalých policajtov, bývalých príslušníkov kriminálnej polície a iných zložiek, ktoré by som nerad ako menoval, ale v podstate všetko sa to naozaj skladá z ľudí, ktorí sú odborníci, vedia naozaj robiť tú robotu zákonnou cestou a v žiadnom prípade nebudeme porušovať žiadne zákony. Na to veľmi dbáme. Chceme mať dobré meno, nechceme mať žiadne problémy ani s políciou, ale hlavne účel je pomáhať. Hej? Čiže to, ja si myslím, že tým, že by sme si medzi seba aj v dobrom zobrali nejakých takýchto ľudí, aby to v žiadnom prípade. Ja akceptujem, že ľudia sa môžu meniť. Hej. Aj viem o niektorých autičkároch, ktorí v minulosti si odsedeli aj dlhé roky a zmenili svoj život a dneska niekde pracujú, ale do Haka týmu v žiadnom prípade by sme ich nezobrali. Koľko máte stálych spolupracovníkov, alebo koľko tvorí ten centrálny tým Haky? Centrálny tým momentálne máme 12 ľudí a pohybuje sa. To znamená, máme ešte pár ľudí, ktorí nám vypomáhajú u rôznych iných akcií. V cirka by sa dalo povedať, že 21 ľudí. Počítame do toho samozrejme aj IT pracovníkov, aj technickú podporu a podobne. A ten samotný výkonávací tým, tak to je 12 ľudí. Koľko času ti zabralo dostať ten projekt z toho bodu nula, z tej myšlienky, že si sa ráno zobudil, že toto idem robiť, až do dnešného dňa, kde už to pracuje ako efektívna organizácia a skupina? No, ja si na tie začiatky veľmi živo spomínam, pretože bolo to zaujímavé. Pôvodne som skupinu založil ja a môj brat. Kedysi sa to dalo tak, že na Facebooku ste si založili skupinu a do nej ste si mohli pridať, koho ste chceli. Hej? A jeho sa to nepýtalo, či chce, či nechce. A proste si budeš tam a napraskali sme. Takže realita bola taká, že ja aj môj brat sme vypraskali všetkých našich priateľov z rodiny, známych do skupiny a mali sme ich tam okolo 5. tisíc, hej. Brat mal, veľká rodina. Nie. Brat mal veľmi veľa kamarátov, ja som ich mal tiež pomerne vtedy dosť. Potom samozrejme som sa začal tej skupine veľmi aktívne venovať.
Nedopadlo to moc dobre, pretože na to, aby som spopularizoval, alebo vôbec dalo tej skupine vedieť, som začal trošku ľudovo povedané spamovať, čiže tú skupinu som dával do rôznych skupín, ako sú auta, Volkswagen, Audi klub a rôzne všelijaké takéto facebookové skupiny a dopadlo to skoro vždy tak, že nikto to nechápal, každý si myslel, že spamujem, všetci ma zablokovali. Do dnešného dňa vlastne som zablokovaný na veľa stránkach. Cez to všetko tá skupina pomaly naberala na počte a začali sme robiť takú vec, že sme začali žiadať členov skupiny, aby popridávali aj oni. Takto sme sa dostali na nejaké číslo okolo 12 000, no už potom to išlo jednoduchšie. Hej. Potom už to nebolo o tom, že pridávajte členov, ale bolo to o tom, že začali prichádzať výsledky. 8.5.2018 do Etheru sme vypustili aplikáciu, ktorá sa volá HK System. Tá aplikácia je vlastne online pripojená na ministerstvo vnútra Slovenskej republiky, Českej republiky, Maďarska, Nemecka a podobne. Čiže táto aplikácia už je pripojená dneska na 8 štátov a tým, že ľudia dostali možnosť kontrolovať ukradnuté vozidla cez ŠPZ-ky a cez Vinka, tak sme začali mať výsledky väčšie. Vďaka tým výsledkom sme vedeli zverejňovať nájdené ukradnuté auta. A viete, keď už vidíte niekde, že niekto našiel ukradnuté auto, niekde nejaký príspevok, ktorý je zdieľaný, tak každý na to klikne. A to je zaujímavá skupina. A začali sa ľudia pridávať. Po spustení tejto aplikácie do sveta by sme mali náraz okolo 150 000 ľudí. Mali sme pôvodne 220 000, to boli tí ľudia, ktorých nám pridali, členovia skupiny, a potom Facebook urobil nejaký škrt. Čistky. Z ničoho nič. Večer sme mali 220 000 ľudí a ráno som sa zobudil na to, že ich máme 150 000. Skoro ma šlak trafil, popravde. Dneska máme číslo 187 000 a to sú aktívni členovia. My naozaj dáme jeden deň príspevok a na druhý deň je 150 000 pozrení. Čiže ako my sme veľmi nadšení tomu, že skupinu ľudia sledujú, podporujú a hlavne patrajú s nami. Čiže tá angažovanosť je tam strašne obrovská, vysoká. Obrovská. Aplikácia napríklad vyhrala dve ceny. Prvú cenu aplikácia roka 2018 a druhú prvú cenu sme získali od Vysokej školy STU. Takže aplikácia je mimoriadne úspešná. Máme vlastne dve verzie. HK System a HK System Plus. A obidve dohromady majú 110 000 stiahnutí. Denne kontrolujeme okolo 5 000 vozidiel. A k dnešnému dňu máme skontrolovaných už 1 900 000 vozidiel. Takže ako tá angažovanosť je naozaj veľká. Aplikáciu používajú rôzne typy ľudí. Používajú ju policajti v teréne. Používajú ju odťahové služby, aby neodťahli ukradnuté auto. Už sa to stalo, hej. Používajú rôzne autobazáre, ktoré vykupujú auta. Používajú ju rôzne súkromné firmy. Ale najmä používajú ľudia, ktorí chcú pomôcť nájsť ukradnuté vozidlo. Veľakrát napríklad šoféri, keď sú odparkovaní a čerpajú prestávku, tak ťukajú vozidla. Takisto aj ženy, ktoré sú na materskej, proste s kočikom, jasne, odstavia kočik, babo, spí, tak sa nudia, nahodia nám nejaké auto. Ani by ste neverili, koľko vozidiel nám takto našli. Alebo príklad, ty ideš s manželkou alebo priateľkou, neviem, ako si na tom, do obchodu, samozrejme ja to robím tak, že vždycky ju pošlem. No a ja mám tak pol hodinku, hodinku na to, aby som mohol kontrolovať vozidla na parkovisku. Hej. Radšej budem teda kontrolovať auta, ako stať niekde vo fronte a čakať, kedy prídem na radu a žena zvládne nákup, dokonca veľmi úspešne zvláda aj míňanie. Takže ja som tam nepotrebný na toto. Ty dávaš len ten vstup úvodný. Tak. Čiže koľko aut do dnešného dňa sa podarilo nájsť vďaka tej aplikácii? Rozdelil by som to na dve veci, alebo na dve kategórie. My totiž to hľadáme nielen ukradnuté vozidla, ale aj nevysporiadané vozidla. Nevysporiadané vozidla, aby som vysvetlil, aj sú také, že príklad, ty predáš vozidlo a nedojde k prepisu a potom nevieš, kde to vozidlo je. Hej, chodia tie pokuty a podobne. Čiže ukradnutých vozidel k dnešnému dňu máme nájdených 140. To sú vozidlá, ktoré boli ukradnuté a boli nájdené nie vďaka mne, upozorňujem, vďaka členom skupiny, ktorí preverovali odstavené vozidla niekde cez aplikáciu, vyskočilo pátranie, privolali sme políciu a polícia vozidlo zaistila. V niektorých prípadoch sa to podarilo nájsť aj spáchateľom.
Hej, čože bomba, to je taký milý bonus, to nie je náš cieľ, náš cieľ je nájsť auto, ale keď tam sedí v tom aj páchateľ, tak to o to lepšie. A neprepísaných, nevysporiadaných vozidel sme mali už cez 80. To znamená, že vedeli si vysporiadať to auto, aby nechodili pokuty. To je to, čo polícia nerobí, odkazuje na občiansko-právny spor. Keď máte neprepísané vozidlo, tak ste v tom probléme sám. Keď prídete na políciu, nikto vám nepomôže. Povedia, mali ste si vozidlo prepísať a podobne. A potom vám napríklad, to, neviete, kde to vozidlo sa nachádzalo 6-7 rokov a chodili vám len pokuty. Hej? Dneska, vďaka HAKE, to vozidlo viete nájsť, lebo ľudia vidia niekde zaparkované alebo dajú informáciu. Čiže toto je obrovská pomoc. Čiže marketingov, keď to zabalím, tak sú to už stovky vozidiel, ktoré sa vám podarilo takto ošetriť a stovky majiteľov a osudov hlavne. Na začiatku, keď si sa pustil do toho projektu, uznávam, že to je absolútne ambiciózny projekt, nápad. Nepozerali na teba alebo na tú skupinu tak policajti alebo tie orgány tak cez prsty troška? Že čo nám to tu oni idú robiť? Záľudná otázka, taká trochu nepríjemná na tie začiatky si spomínať v tejto veci, ale naozaj, ja som viac ako so zlodejmi bojoval s členmi našej skupiny alebo s policajnými orgánmi, hej. Členovia skupiny proste neverili tomu, že niekedy by sme mohli začať fungovať, takže skutočne tie auta nájdeme. Brali to stále ako nejakú facebookovú stránku, neverili tomu, že by to mohlo byť úspešné a väčšinou to hejtovali. To nikdy nebude fungovať. Čakali, že tam dávaš také posty, že vyhráte iPhone a podobne. No, ale to tam nikdy nebolo takéto. A vždycky, keď sa pridal niekto nový, tak hneď automaticky začal hejtovať. Ani nepozrel históriu, či je nájdené auto, alebo není. Proste zdalo sa im to nemožné. Dnes z tohoto pohľadu našich členov už také príspevky nie sú. A keď náhodou príde niekto nový, bez toho, aby si pozeral históriu skupiny a videl, že naozaj je tá skupina úspešná, tak napíše taký nejaký negatívny komentár a hneď sa do neho všetci pustia. Dneska sa už nemusím brániť, to je tá výhoda, lebo naozaj vtedy som veľa energie strácal tým, že som ľuďom poctivo, pomaličky sa snažil vysvetliť, že to funguje, alebo že to môže fungovať. A naozaj čas ukázal, že to funguje a môže to fungovať, len záleží od toho, či ľudia sú ochotní zazdieľať ten príspevok, prípadne či občas nahodiť nejaké ešpezetky alebo vinka do našej aplikácie. Čo sa týka polície, moje prvé stretnutie bolo s pánom generálom, vtedy viceprezidentom policajného zboru, pánom Avelom. Keď som prišiel na prvé jednanie, to bola bomba. Naozaj bomba. Ja som si myslel, že to je člen našej skupiny. Ja som mu predstavil môj projekt, vysvetlil som mu, ako funguje aplikácia, aké máme ciele. A on začal pridávať. Nie, že akceptoval moje návrhy, ale on sám začal rozprávať a toto môžeme rozvinúť takto a toto rozvinieme takto, no bomba. Dohodnem stretnutie, prídete na stretnutie a tam sa dohodneme na ďalšom. Asi 5 dní na to som videl v televízii, že končí, čož som bol úplne z toho hotový, že ako to je možné, že však musel predpokladať, že končí, tak na čo mi v podstate také veci sľuboval, alebo na čo sa vôbec so mnou o tom bavil, prečo to nenechal na svojom nástupcovi. No, realita bola taká, že dohodnul stretnutie a tam som došiel aj so svojimi kolegami a čakalo nás tam 6 plukovníkov, podplukovníkov, proste sama tá smetánka policajtov. Usadili sme sa za jedným stolom a začali sme diskutovať, čo robíme, ako robíme, prečo robíme. Prvé, čo bolo, je, že sme občania, že čo vlastne my chceme, že oni nemajú žiadnu povinnosť a vlastne ani ochotu debatovať s nami, lebo my v podstate nič neznamenáme, sme len obyčajní občania a prečo by oni mali s nami akékoľvek veci spolupracovať. Vtedy mi to vyrazilo dých, pretože tá debata s pánom Abelom bola úplne v inom duchu, úplne som cítil, že by to mohlo fungovať. Tak už len kvôli tomuto sme založili občianske združenie, aby sa nemohli vyhovárať, že my sme len občania. Občianske združenie je legálny prostredok na komunikáciu, a už dokonca aj zo zákona aj vyplýva, že by komunikovať mali s nejakou organizáciou oficiálnou a uznanou ministerstvom vnútra, pretože občianske združenia vydáva povolenie vlastne ministerstvo vnútra. No a ďalej sme sa dozvedeli, že nám nesprístupne žiadne databáze, čož ma akože prekvapilo. Oznámili, že sú verejne dostupné, no tak sme sa pripojili bez nich, aby vôbec sme sa s nimi dohodli, tak sme sa pripojili na
verejne dostupné informácie na ministerstvo vnútra, prispôsobili sme aplikáciu. Keď sme chceli, aby nám dávali nejaké informácie aj o ich úspechov, aby sme mohli odprezentovať aj dobrú prácu policajtov. Pretože naozaj, síce je policajný Facebook, ale nie vždy sa dozvieme, tých príspevkov je tam niekedy veľa a občania niekedy majú pocit, že tie policajti nič nerobia, pritom je realita úplne iná, my to vidíme, pretože sme v kontaktu dennodenne s nimi, takže naozaj vidíme, že sa snažia, že pracujú. Tak chceli sme to zverejňovať, aby sme oficiálne, hej, my to vieme samozrejme od tých policajtov, ale jedna vec je niečo vedieť od policajtov a druhá, aby nám dali oficiálne informácie, aby potom nebolo, že sme niečo zverejnili. No v žiadnom prípade nám nedajú. Dopadlo to tak, že jeden inteligentný policajt na tejto porade prehlásil, že keď chcete pomáhať občanom, tak sa zamestnajte ako dobrovoľný strážce poriadku, to je niečo ako pomocník VB kedysi, že keď bude pršať, tak policajti môžu sedieť v aute a my máme zastavovať auto, že aspoň nezmoknú. Takže v podstate nás tam dourážali. Ja som im, no jednoducho je to tak. Takže odtiaľto som išiel rozbitý, totálne vysmiatý, ale nezdali sme to. Ja som proste povedal, že tým občanom budeme pomáhať. Projekt normálne fungoval. Potom sme sa nakontaktovali na ministerstvo vnútra. Pani Saková si nás pozvala, projekt podporila. Bol som veľmi rád, že z jej strany aspoň tá podpora prišla, pretože naozaj ten management policajný, aspoň na tej porade, to bolo čistá katastrofa. Ten prístup od policajtov sa zmenil, ako myslím od ministerstva vnútra. Tí radoví policajti sú veľa ich s nami, podporujú nás. V podstate však aj Hakatimu je veľa bývalých policajtov, vezme skoro všetci. Radoví policajti nás podporujú, ten management nás berie ako konkurenciu. Hej, nechápem prečo, hej. Keď aj tie výsledky stále idú do ich štatistiky, HAKA není v žiadnej štatistike, akože vypatrala HAKA. Všetko, čo sa vypatra, stejne skončí, polícia vypatrala. A vedenie, myslím, ministerstvo vnútra nám nekladie žiadne prekážky a tam podporu máme. Čiže ten spodok a ten najvyšší áno a ten stred sa nemôže nejak moc zmieriť s našou existenciou. Ale cez to všetko fungujeme, nerobia nám zle, to musím povedať, že nerobia nám zle. Len stále nemôžem predýchať to, čo nám povedali na tej porade, že ideme robiť tých dobrovoľných strážcov pri poriadku. Naozaj to bolo také nemiestne. Občania a členovia skupiny neplatia absolútne za nič. Celý ten servis je zdarma. Celkom úprimne. Nikdy ťa ani na milisekundu nenapadlo, že nejakým spôsobom zmonetizovať celú túto aplikáciu alebo túto snahu minimálne na pokrytie tých nákladov? Prednedávno som tu mal jedného vynikajúceho človeka, volal sa pán Knop. A, pozdravujeme. Takisto samozrejme pozdravujem. A to je mimochodom aj jeden náš sponzor. Prvé dva roky sme to robili všetko z našich vlastných peňazí. To znamená, že neboli žiadni sponzori a fungovali sme bez nich. Ale došli sme do fáze, že sme to už nezvládali, tých prípadov bolo strašne veľa, tých výjazdov bolo strašne veľa. Už sme stali sme pred variantou, že buď HAKU ukončíme, alebo požiadame o pomoc a nájdeme si sponzorov. Vyhlásili sme to na skupinu, ja som tomu veľké nádeje nedával, ale na moje počudovanie hodne naozaj začali vo veľkom sa ozývať firmy, že nás chcú podporiť, medzi nimi je pán Knop. Ale samozrejme aj iné firmy, za čo im veľmi pekne ďakujeme. Naozaj nás každomesačne podporujú a z toho si hradíme aplikáciu, servery, z toho si platíme telefóny, pretože musíme mať veľké data na to, aby sme mohli prijímať podnety, fotky a podobne aj odpovedať. Čiže vďaka ich podpore samozrejme túto činnosť môžeme vykonávať ďalej a chodiť na akcie. Tak a mňa ešte zaujíma jedna vec. Ono to pôvodne vzniklo čisto ako Facebooková skupina, potom sa to rozšírilo na aplikáciu, potom sa začali hľadať aj bicykle. A v poslednej dobe som si všimol, že začínate hľadať aj ľudí, čo je celkom zaujímavé. Rôzne názory na to ľudia majú. Že by sme sa mali venovať iba auta, ale realita je taká, že ja denne vybavím 600 až 800 správ. Naozaj ten telefón kuse pípa, kuse mi prichádzajú rôzne žiadosti o pomoc a ja už som nevedel, čo s tým. HAKA je prioritne o autách. Naozaj my sme sa do žiadnych ďalších činností ako si netlačili alebo neangažovali. Naozaj som sa chcel vždy špecializovať a aj ten môj tím bol vlastne postavený na pátrania po ukradnutých vozidlách.
ale viete, keď vám ľudia budú písať, pomôžte nám, ukradli nám bicykle, dajte to na vašu skupinu, je veľká, tak postupom to začalo tak, že museli sme vytvoriť na to zvláštnu skupinu. Hej. A dneska ich máme takto už 7, hej. Pomáhame rodinám v núdzi, to znamená, zverejňujeme ich príbehy, ľudia keď chcú, tak môžu im priamo, nie cez nás, to znamená, že dajú nám a my dáme im, ale priamo im môžu pomôcť. Máme skupinu na pátranie po nezvestných, podotýkam len nezvestných osobách. Nie je to, že osoby, ktoré spáchali trestný čin alebo nenastúpili do výkonu trestu a podobne. Vyslovene hľadáme iba nezvestné, maloleté alebo mladistvé deti, dôchodcov a podobne, čiže chránené osoby a samozrejme normálne, také, ktoré sa stratia. Máme veľa pozitívne veci, keď sme pátrali po osobe, našli sme živú, zdravú a to sú také neskutočné pocity, že to treba zažiť. To ti asi peniaze žiadne nevynáhradí. Nie. Ja musím povedať, že ja som v zahraničí zarábal strašne veľké peniaze. Keď to porovnávam, ten pocit šťastia vtedy a dneska, tak dneska mi tie peniaze síce chýbajú, ale čo sa týka šťastia, tak som o mnoho šťastnejší a o mnoho naplnenejší. Hej. Dneska si naozaj prípadám aj užitočný, hej, aj že to má význam. Vtedy som o tom úplne presvedčený nebol. Robil som dôležitú vec, chránil som majetok miliardára, hej, to bolo správne, tá moja lojalita bola absolútna, ale zase na druhej strane pomáhlo to jemu. Hej. Dneska pomáhame, aby som bol presnejší, o mnoho väčšej skupine ľudí. Z tej každodennej praxe začínaš vnímať nejaký trend napríklad v tých krádežiach, že niekde to začalo, ale už sa to aj vďaka hake zase niekde posunulo ďalej? Ha, veľmi špatná otázka. Teraz ma bude veľa ľudí nemať rado. Ja som bol vždycky rád, že sa toto nikto neopýtal. Slováci ma možno budú mať radi zahraniční, napríklad máme veľa Čechov na skupine, tak asi nebudú moc nadšení, ale ja osobne začínam vnímať, že v poslednej dobe tí zlodeji ako si zo Slovenska miznú a myslím si, že to je vďaka tomu hónu ľudí na nich, aj vďaka hake a začnú sa sústredovať na krádeže v zahraničí u našich susedov, čiže Maďarsko, Česko. Ja netvrdím, že sa na Slovensku nekradne, ale brutálne to spadlo. A čoraz častejšie a čoraz viac nás oslovujú českí občania pri pomoci pri pátraní po ich ukradnutom aute. Pridávame strašne málo ukradnutých vozidiel zo Slovenska. Dosť veľa ide teraz zo zahraničia. Rozmýšľal som, že čo sa deje. Mne to príde tak, ako keby tí slovenskí zlodeji si povedali, že to sú maniaci, kto to tu šťuka, kto ma tu môže nájsť cez tú aplikáciu, že sa presunuli do Čech. Tam ešte taký známy nie sme, máme veľa členov, aj keď vrajím v zahraničí, kdekade už haka funguje a úspešne, lebo máme veľa vypátraných vozidel aj v zahraničí, ale mne sa zdá, že tí zlodeji začali kradnúť tam a vozia si to tu na Slovensku. Existuje ešte napríklad také typické krádeže z 90. rokov, že niekto niekoho donúti na križovatke vystúpiť s pištolou? Krádeže z 90. rokov už rozhodne nie sú. Zoberme si jednu vec. Ja osobne ukradnem teraz vozidlo, tak výkupník ho, ten, kto bude to vozidlo chcieť, kúpi za 2000-2500 eur. Môj zisk je aký? V tom 2000-ovom zisku, a to už som ešte dobre dopadol, že mám toľko, je veľké riziko, že ma prichytia, veľké riziko trestného stíhania a podobne. Tak títo zlodeji to vzdali a našli lepší systém. A ten lepší systém je presne to, čo pán Knob odhaluje. A to je to, že oni prestali kradnúť vozidla, začali nakúpať vozidla v zahraničí, vozidla, ktoré sú z leasingov, vozidla, ktoré sú v rôznych dražbách, že boli rozbúrané, opravené a podobne. Tu ich donesú, tam to ešte stočia. Tuto dovezu a ja osobne viem od predajcov, že kúpia auto za 2, za 3 tisíc eur a tu sú schopní tú cenu vyšrobovať aj na 7, aj na 8 a to už je iný zárobok. Kto vám to dokáže? No nikto. Čiže je veľký rozdiel zarobiť, ja neviem, na krádeži 2 tisíc eur a na jednom aute dajme tomu aj 5. Možno, že som u niektorých, ale tak rozprávame sa u tých drahších aut, hej? Pár zlodejov samozrejme ostalo, ale tak už to nie je tak ako kedysi. A samozrejme, kedysi mali aj väčšie krytie. Ja mám informácie, že žiaľ aj také, že aj policajti doprevádzali, hej. Naozaj to bolo vtedy strašne poprepájane. Hej. Aj polícia, aj zlodej. Dneska policajti po nich idú, dneska im nedajú dýchať. A keď aj sa nájde náhodou nejaký skorumpovaný policajt, tak
potom si to pekne odskače. Dá sa povedať, že Slovensko je už teda primárne tranzitná krajina, čo sa týka kradnutých aut? Áno, myslím si, že na Slovensku už také nejaké extrémne veľké gangy nefungujú. Naozaj sú je to pár jedincov, možno keď tu je taký 10 skupín, ale to sú naozaj také malé, drobné, bezvýznamné oproti tomu, čo sa robí v Čechách, alebo čo sa teraz robí v západnej Európe. To je niečo neskutočné, tam ak sa kradnú auta. Tam sú čísla úplne... Musíte si zobrať počet obyvateľov alebo počet vozidiel a počet krádeží. A my sme na tom brutálne dobré. Aj keď samozrejme toto ťažko môžem vysvetliť človekovi, ktorému ukradnú auto. Pre neho to bude brutálne zle, lebo práve ukradli jeho auto. Ale keď to zoberieme naozaj z toho štatistického čísla, tak Slovensko je veľmi dobré na tom. Jedna vec je vypátrať vozidlo. Ten bonus, ako si spomínal, je, že chytiť to aj s tým zlodejom. Ale celkom iná vec je toho páchateľa usvedčiť a dostať za mreže. Tam podľa tvojich informácií je aká úspešnosť, alebo kde sa hýbeme u nás? Zase dobrá otázka. Ja som veľmi rád, že som prišiel. Naozaj prvýkrát zažívam, že akože brutálne dobré otázky. To musím dať klobúk dole. Kedysi som Haku zakladal s tým, že budeme chytať aj zlodejov. Potom sa mi začali stavať také veci, že boli sme pri nájdení ukradnutého vozidla. A keď majiteľ sa dozvedel, že auto bude kvôli tomu, že je zadržaný páchateľ niekde 2-3 mesiace na expertize, tak na mieste prehlásila, že len zabudla, kde zaparkovala a aj tie vozidlo vydajú i hneď. Veľa ľudí proste nechce čakať. Ďalšia vec je, že zo začiatku sme mali naozaj veľmi veľa zásahov, kde sa chytil páchateľ. No a keď ich vidíte pobehovať po slobode, jeden deň je zadržaný a na druhý deň kradne zase. To je veľmi často. Ja si to nedokážem vysvetliť, lebo policajti robia jak blázni. Majú dostatok dôkazov, naozaj, že majú dostatok dôkazov, a zadržia tých páchateľov a oni sa z toho dostanú pre mňa za divných okolností z každej krádeže. Veľmi málo, kedy tí ľudia skončia v base. Zvyčajne dostanú podmienku, oni potom dajú informácie k inej trestnej činnosti, tak sa tam aj medzi sebou dohodnú. Proste pre mňa to bola kedysi priorita chytať tých páchateľov, lebo som si myslel, že naozaj ich čaká spravodlivý trest. Dneska je moja priorita nájsť to ukradnuté vozidlo a vrátiť ho majiteľovi, lebo viem, že tým zlodejom sa nič moc nestane. Keď dostanú podmienku, tak to je tak jeden z tých prísnejších trestov a už je naozaj náhoda, keď sa dostane do basy. A ešte zlodeji sú takí s prepáčením vychcaní, že oni napríklad, keď ukradne, ja neviem, 20 aut za mesiac, jedno auto si schová do garáže. A keď ho policajti chytia a náhodou skončí v OSB, tak povie, ja vám vrátim auto, aj policajti happy, majú výberu niekde z garáže auto, no ale pánko má poľahčujúcu okolnosť, lebo spolupracoval. A zákon hovorí, že sudca nie, že môže na to prehľadnúť, ale musí. Musí hľadať poľahčujúce okolnosti, aby dostal čo najmernejší trest. To je chore. Čiže ukradnem dva rožky, jeden si schovám a... Tak. A druhá vec je, že no, ono, keby to bolo dva rožky, ty ukradneš 30 rožkov a jeden vrátiš. Hej? Keby si vrátil aspoň polovicu. Ale proste to je chore. A druhá vec, ešte čo je tam veľmi chorá na tom, je, že ty ako zlodej aut budeš mať adresu na meste. Ako zlodej aut nemáš žiadne účty v bankách. Pritom si žiješ v krásnom veľkom dome. Hej, príde obhliadka bytových a nebytových priestorov a tam je skriňa naplnená kabelkami, kde každá kabelka stojí 50 tisíc. Ale on nemá žiadny majetok. On žije v tom dome iba náhodou s priateľkou, nič na ňo nie je písané, za nič neručí, dokonca nemá žiadnu prácu a hotovo. Trošku odľahčíme tému. Toto je samozrejme relácia alebo kanál o autách, tak aj ty si tak trošku na auta, alebo len mimochodom robíš ohľadne aut nejakú robotu? Nie som nejak zdatný s autami. Naštartovať auto viem, dopravné značky snaď poznám všetky. Auta boli úplne náhoda, to nie je o tom, že teraz som sa zameral na auta. Po tej technickej stránke, ja som s autami úplne mimo. Ja to beriem z bezpečnostného hľadiska, čiže mňa to zaujíma všeobecne. Ja by som budila dal ukradnuté auto alebo čokoľvek iné. Hej. Pre mňa je to bezpečnosť celé.
Hej. Čiže tá haka nie je len akože o autách. Ako páčia sa mi auta, ale nemám rád rýchlu jazdu, pomaličky v kľude a pozerám si prírodu. Strašne rád šoferujem, to musím priznať. K tomuto vzťah mám, ale to je asi tak jediné. Auto pre mňa osobne je jediný pocit slobody. Mne to dáva neskutočnú pocit slobody, že môžem ísť kedy chcem a kam chcem. Hej. A tu sa cítim naozaj ako jedinýkrát slobodný. Tak to je veľmi podobné ako motorkári, čo hovoria o motorke. Je ti jedno, v akom aute ideš, alebo máš nejaké auto, ktoré by si akože, tak toto sa mi fakt páči. Ono to možno nie je známe úplne, ale ja kedysi, ako som robil šéfa bezpečnosti pre jednoho veľmi významného podnikateľa, tak som mal možnosť jazdiť naozaj v brutálnych autách. On má celú plejádu našlapaných brutálnych aut. Mám rád pekné auto. Je pravda, že každé auto, ktoré som si kúpil, a to mi môžu aj kolegovia dosvedčiť, tak niekedy ma to vyčančanie toho auta stalo viacej ako to auto. Ako jazdiť, áno, hociakým, ale keď už mám ja svoje, musí byť vyčančané. Ja si to neviem odpustiť. Ja si za každým hovorím, že keď si kúpim auto, tak bude v takom stave, ako som ho kúpil, maximálne, že ho budem upratovať, ale proste si to neviem odpustiť. Je nejaké auto, ktoré si vieš predstaviť, že jedného dňa by ti mohlo parkovať doma? Ja som to uchýl na Volkswageny, takže najbližšie, až skončí moja priateľka s materskou, hej. A bude to aj tak akože rozumná investícia, tak by som chcel ísť do B8, Passat B8. Strašne sa mi to páči. Je tam ešte jeden taký Volkswagen, ktorý je úplne našlapaný, ale to ani spomínať nemusím, pretože to je nedostupný cieľ. Ja mám veľmi dobrú skúsenosť Volkswagenom Phaetonom, na to som strašne rád jazdíval, to bolo jedno aj aut pána podnikateľa. Prešiel som si Mercedesom, prešiel som si veľmi drahými BMWčkami, rôznymi typami vozidiel, ale ten Volkswagen mi proste sedí, mne sa to proste páči. Čo sa týka toho jazdenia z bodu A do bodu B, koľko asi ročne nabeháš len kvôli hake? Strašne veľa. Veľa. Strašne veľa. To sú naozaj dni, že z toho auta sa ani nevysadnem, lebo však máme aj sledovačku. Ja v aute naozaj trávim o mnoho viacej času ako v civilnej robote a u rodiny. Hej. Čiže naozaj to auto je moja obývačka. Ja napríklad, my skončíme nejakú akciu, hej, s autami, že nájdeme nejaké auto, teraz samozrejme si tam od samého začiatku odnajdenia, potom keď robia kontrolu, to znamená, že fotia odoberajú stopy, potom nakladajú a koľkoraz, že ten môj tím sa celý rozprchne a ja ešte 2-3 hodiny sedím v aute a odpisujem na správy. Máš ešte nejaký nesplnený sen, čo sa týka haky? Chciel a prijal, to sú dve také rozdielne veci. A prijal by som, aby sme pomohli každému, ale cieľ to nemôže byť, pretože nie je to reálne. Hej. Snaha je pomôcť každému, ale bohužiaľ nie, vždy sa nám to podarí. Tak ďakujem veľmi pekne aj za tieto slova, toto zhrnutie. Ja vám prajem strašne naozaj z celého srdca, aby sa vám ďalej darilo. Ja sám som prišiel do tej skupiny, takže ma pozval známy a myslím si, že je to veľmi dobrá myšlienka, hlavne aj dobrá realizácia, lebo vždy je rozdiel myšlienka versus ako to dopadne, ale myslím si, že toto má ten správny smer. A vám ostatným ďakujem veľmi pekne za sledovanie tohto dielu. Ak sa vám tento diel páči, kľudne ho komentujte dolu, prípadne dajte otázky, čo môžete mať k hake. Sľubujem, že tie najzaujímavejšie prepošlem ďalej pánovi Farkašovi. A samozrejme, ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak prosím kliknite na odoberať. Budem sa tešiť aj ja. Ďakujem a dovidenia. My veľmi pekne ďakujeme za pozvanie a všetko dobré. Pekný deň.